Pán poslanec, nedávno sme zhodnotili minulý rok a prácu vášho klubu Spoločne za lepšiu Krupinu. Čo nové ste pripravili do tohto roku? Tak už tých aktivít, ktoré sa vláni podarilo zrealizovať, tak to sme už spomenuli. Zase aktivít, ktoré sme naplánovali na tento rok 2022, taká prvá priorita, ktorú nielen teda my poslanci z toho nášho klubu, ale myslím, že aj ostatní poslanci, je priorita budova pri okresnom úrade, ktorá už dlhodobo chátra, je nevyužitá a už sme sa o tom aj na poslednom zastupiteľstve v mestskom bavili, že my sme tak skúsili jednak si nejak naplánovať, čo by bola priorita pre mesto, na čo by vlastne tá budova, tá veľká, dole je taká velikánska, veľká sála, veľká miestnosť, za hore sú na poschodí asi 5 kancár, 5 takých menších miestností a na ďalšom poschodí ďalšie, takže je tam ozaj priestor, ktorý by sa mohol využiť. Takže ten náš plán je, ale ostatných poslancov, vytvoriť a spraviť tam projektovú dokumentáciu na využitie tejto budovy, ktorá by teda mohla pre občanov slúžiť či už na nejaké kultúrne. Tá dolná velikánska miestnosť je skôr na také kultúrne účely a už tie ďalšie miestnosti, či už vo forme nejak kancelárií, to už potom nech možno zhodnotia tí, ktorí sú na to vzatí a ktorí sa tomu venujú a vyznajú, že teda ako by sa tieto priestory dali využiť, ale určite tá budova je teda v pláne mesta, aby sa využila pre občanov mesta. Neoddeliteľnou súčasťou mesta sú aj mladí ľudia, mládež. Plánujete niečo spraviť aj pre túto vekovú kategóriu? Takisto jedna z tých aktivít, ktoré už v lani boli v mestskom rozpočte spomenuté, bola Pantreková dráha, ktorá vlastne sa aj projektová dokumentácia má realizovať na bielom kameni. Ale aj z dôvodu toho, že ten prístup a tá vzdialenosť od centra mesta nebola teda úplne ideálna, tak sme sa aj teraz do tohto rozpočtu 2022 naplánovali s tým, že projektová dokumentácia a rovno aj realizácia tej Pantrekovej dráhy. Bola to vlastne aj firma, ktorá realizovala podobnú Pantrekovú dráhu Hriňovej, tak boli skontrolovať lokality, ktoré sme vytipovali, jednak nad pekárňou pri futbalovom štadióne, druhá bola pri Vitúre, tretia bola rezidencia Hond. No a zatiaľ teda z týchto lokalít tá firma, alebo ktorá vlastne bral do úvahy jednak umiestnenie tej stavby, ako je tá ďaleko od centra, tak zatiaľ tá firma odporúčila aj poslancom tú rezidenciu Hond, takže budeme sa týmto na mestskom zastupiteľstve zaoberať. A okrem tej Pantrekovej dráhy, takisto ďalšia vec, ktorá je takisto už asi rok sa o tom zaoberáme na mestskom zastupiteľstve, je to vojde cyklotrasy, ktorá by vlastne spojila Majerský rad poza tenisové kurty a ktorá by sa vlastne napojila na Hontianskú vetvu cyklotrasy, ktorá by vlastne pokračovala až po Vitúr, alebo teda po Lind, a tam by sa vlastne odbáčala smerom na Strelnicu. Tiež tam sa trošku to zastavilo, hlavne kvôli tomu, že BBSK, Banskobystrický samosprávny kraj, tie realizuje takúto sieť cyklotras v celom kraji Banskobystrickom, takže chceme vlastne tú cyklotrasu napojiť, alebo teda spojiť s tým, že by to bolo vlastne napojené na túto cyklotrasu, ktorú realizuje BBSK, takže to je takisto ďalšia vec, ktorú by sme chceli pre mládež, ale aj pre dospelých realizovať. Takže Pantreková dráha, tá cyklotrasa. Podzemie Krupiny, to bol jeden z projektov, do ktorého ste sa takisto aktívne zapojili. Ako pokračujete v tomto smere? Tak to občianske združenie Podzemie Krupiny, myslím, že za tie 2 roky alebo 3 roky, ktoré fungujú, tak sa podarilo za im veľmi veľa aktivít zrealizovať. A nie len Podzemie Krupiny, ale takisto aj u nás oddelenie kultúry, takisto náš historik Miro Lukáč, sa myslím, že tento rok, teda minulý rok 2021, veľa podarilo, hlavne sa týka tých pivníc a sprístupenia tých pivníc, čo myslím, že mal velikánsku odozvu pre obyvateľov mesta. Takže my takisto sme tento rok aj v spolupráci s Mirom Lukáčom naplánovali také 3D zameranie týchto pivníc, kde by sa bol zakúpilo počítač na to príslušenstvo, s tým, že by vlastne tí ľudia už mohli aj na základe či už okuliárov alebo tohto počítača vedeli vlastne tie pivnice aj 3D zamerať. Plánujete tohto roku sa aj vrátiť k niektorým tým podujatiam, ktoré vám v lani, alebo tým akciám, ktoré vám v lani nevyšli? Tak v lani sa nepodarilo hlavne ten chodník Vajsov, ktorý,
ktorý sme mali naplánovaný, ale z toho, že tam boli iné havarijné stavy a iné priority, ktoré museli teda, tento chodník aj som musel byť trošku upustený a tento rok takisto máme v pláne projektu dokumentáciu vypracovať, bo tam boli dve alebo tri vetvy, ktoré by to malo ísť. Takže tento chodník Vajso by sme určite aj kvôli bezpečnosti ľudí, aj teraz tam asi pred mesiacom stala tiež taká menšia kolízia dvoch aut, takže aj tento chodník Vajso by sme chceli hlavne kvôli bezpečnosti ľudí zrealizovať a sprístupniť. Veľa sa aj v Lani rozprávalo o tenisových kurtoch a o sociálnom zabezpečení pri nich. Ako vyzerá táto vec? Tak áno, hej, už v Lani sme to jednali, že keďže už 3-4 roky máme nové tenisové kurty, ktoré ozaj sú na veľmi dobrej úrovni, že chýba tam to zázemie, tá sprcha a to WC, ktoré je tam šatňa, ktorá je určite dôležitá, keď prídu aj jednak či tie kľúči, ktoré fungujú, ktoré máme tenisové v domčeku, tak tie malé deti potom ozaj na WC musia chodiť tam do kríkov a nemajú sa kde umyť, keď je teplo. Takže určite to zázemie tam chýbalo. Takže aj toto bola jedna z priorít, už dokumentácia projektová teraz sa na meste realizuje, Zdeno Lalka, takže aj tam financie asi vo výške 35 000 budú, alebo by sme chceli vyčleniť z prebytku za rok 2021 na vybudovanie tohto zázemia, ktoré myslím, že z tej tenisovej kurty, už keď tam budú tie šatne a tie vecka, nejaká sprcha, tak myslím, že už budú spĺňať ten účel, ktorý majú slúžiť.